kde sa hlásia sneženie. O chvíľu vyletí lietadlo, to zas bude deň. Kris, lietadlo mi letí o 11. Už nemám veľa času. To lietadlo patrí tebe. Počkaj na teba. Nepatrí mne, ale vládem. Môžem si dovoliť nechať ho čakať? Aj auto, v ktorom sme sa prvýkrát milovali, patrilo vláde. Obrnený Mercedes so stlápacími sedadlami. Kris, Vtedy ti vláda neprekázala. Kris, strávili sme spolu nádhernú noc, prečo ju ukážeš, len čo otvorím oči? Dáš si kávu? Dám si ju v lietadle. Ako inak. V lietadle si našiel svoj druhý domov. V tom prvom ťa večne a netrpezlivo očakáva manželka s deťmi. V tom druhom sekretárka a kolegovia z ministerstva. A v tom treťom ja. Kris, porušuješ pravidlá hry. Pravidlá, ktoré si zaviedol ty. Nejaké scény, nejaké otázky, nejaké výčitky. Dobre vymyslené. Platia rovnako pre teba aj pre mňa. Ja viem. Viem, ale vždy, keď odchádzaš, tak som trochu nervózna. Čuduje sa. Povedzme, že mi to lichotí. Tak rada by som s tebou išla na letisko, poboskala ťa, pred všetkými kolegami ti povedala: potrebujem ťa, ľúbim ťa, rýchlo sa vráť. Dobre vieš, že to zatiaľ nie je možné. No, to zatiaľ trvá už celú večnosť. Zlatko, Bruseli ma čakajú ťažké rokovania. Dúfal som, že naša únia nebude taká zložitá ako tá európska. Prekrásny deň. Sneží. Fúka, mrzne ako na Sibíri. A my si sedíme v teple. Čo si dáš na raňajky? Praženičku? 3 vajcia do skla. Alebo 2 do postielky, čo? Joj, nemáme chuť na vajíčka, no. Ale na kávu máme chuť, nie? Dáš si tureckú? Americkú? Talianské kapučíno. Arabskú. Výborne. Vidím, že máš vkus. Si chcela byť? Muži musia byť predvídaví. Raňajky som prichystal, kým si sa sprchoval. Pozri na tú nádheru. Romantika. Na miesto ľadu som dal na ovocie sneh. Čo ti to pripomína? Alpy. Naše ľadové týždne. Čo je? Nie sme doma. Malujeme. Joj. Ahoj, mama. Včera večer som ťa hodinu čakala v reštaurácii. Dohodli sme sa, že sa stretneme, pamätáš? Zháňala som ťa až do 2:00 v noci. Kam si sa podela? Prečo nedvíhaš telefón? O tomto čase predsa bývaš doma. Aby si vedela, dnes budem obedovať u starej mamy. No, poskávam ťa. To bola moja dcéra. Áno, tvoja dcéra. Moja dcéra. Hádam, naša dcéra, nie? Prirodzene. Ale keď som ju naposledy počul... To bolo vtedy, keď ti povedala gu, ba, ta. Nepreháňaj. Nepreháňam. Zmizol si, keď mala 4 roky. Nezmizol. Vyhodila si mu. A to je rozdiel, nie? A mala už takmer 5. No a teraz má 15. Aj, Bože, 10 rokov. Ako ten čas letí. Áno. Prežili sme 10 pokojných rokov. Každý deň som na teba myslela. Viem. Chýbal som ti. A hovorila som si, nech ostane tam, kde je. Len nech sa nevracia. Joj. Ty nie, ty si sa musel vrátiť. Potom si pohovoríme neskôr. Teraz ma zaujíma niečo iné. Počuj, naša dcéra nebýva s tebou. Z tvojich úst neznesiem jedinú výčitku v súvislosti s mojou dcérou. Ja to odrazu je to tvoja dcéra. Áno, výlučne moja. No tak v poriadku. A prečo teda tvoja dcéra nebýva s tebou? Ešte stále je to dieťa. Ty ani len netušíš, čo je to dieťa. Tebe boli deti vždy ukradnuté. Dievčatá ťa zaujímajú, až keď majú 18. To je fakt. A propos, Kristina,
Svoj úmysel uvádzať podrobnosti si nerozmyslela. V nijakom prípade. No keď v nejakom, tak s tým Martiny si dám záležať. Budeme ho veľmi potrebovať.